darovanie semeníkov, nech sa vám páči. Sa bojím, že to nehryzie. Ona sa schovala stále za mňa, no toto je. Sa choď. Aha, koľko ich tam má na tým? Ona je taká mladá, piekná. Ale. Dobre, chuť, čaute, čaute. Práve toto, kde sa odučiť fajčiť, do toho akurát to bude pre mňa. Dobre, ďakujem. Dobre. Dáči sok mi dáte? Áno, jasné. Dobre. Dovidenia. Áno, tohto uja natočíme. Dobrý deň, Liga proti rakovine. Budete tu na budúci týždeň doma? Mladý pán, dobre, tak sa organizujem niečo. Mamina. A o čo ti je rodina? Sem pekne. Martiške, povedz, že to každý večer musí, hej? Jak si im? No, ja mám. Jak sa máš? Dobre. Dobre. Len tam som rozmenil, zdrobnicom. Tam som rozmenil, ja teraz rozdávam. A ja ti dám takéto. Ha, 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 povedz. Marta, ahoj. Ahoj. Chodí. Sme veľmi radi, že aj prostredníctvom tohoto sa môžeme pomôcť ľuďom a takouto finančnou zbierkou podporiť boj proti rakovine, Ligu boja proti rakovine. Už asi druhý rok takto chodívame, buď to bolo zo základných škôl, alebo zo stredných škôl a sme radi, že takto pomáhame. Dneska ju nejeduj. No, dneska sa ti ujde. Ďakujem. Aj ja. My
myslím, že to je pre dobrú vec a dúfam, že to pomôže tým ľuďom, ktorí to naozaj potrebujú. Vivica, dobrý deň, Liga proti Lakovine. Prispieješ nám? Ahoj. Budeme v telke. Tu sa tam kreslíš. Ďakujeme pekne. Aj ja. Rakovina je veľmi zákerná choroba. Pretože ináč neviem pomôcť finančne, tak sa snažím aspoň s touto robotou každý rok prispieť, aby sa vybralo čo najviac peniažku a pomohlo tým, ktorí to naozaj skutočne potrebujú. Myslím si, že už teraz je to o to ľahšie, že sú lepšie, dostupnejšie lieky, aj propagačné materiály, že ľudia sa môžu aj sami chrániť, ale myslím si stále, že je to v génoch a nikto nevie, kedy táto choroba u neho vypukne a kedy bude potrebovať našu pomoc. Preto sme vďační za každú pomoc, s ktorou ľudia prispievajú do zbierky. Ďakujeme. Ďakujem. To je jedno. No. Už je tam.